Dámy a páni, Galina Jenželovská. Dobrý večer. Zdravím vás a zdravím aj vás tam hore v tých lietajúcich tanieroch. Čo myslíte, existujú? Krúžia nad nami rafinované kozmické lode? Tie kruhy v obilí a unášanie ľudí. Veríte to, či nie? Jasné. Dnešná téma znie UFO a mimozemšťania. A už o chvíľu príde môj prvý host. Vítajte v Pre a proti. Tá najnepravdepodobnejšia hypotéza, že to šoférujú nejakí mimozemšťania, že tam lietajú na lietajúcich tanierach, on tie nezmysly netvrdí. Ale zaobali to do všeličoho takého podozrenia, že by to mohli byť. No áno, mohli by byť, ale nie sú. Na svete existuje niekoľko tisíc UFO klubov, ufológov a jedným z nich je aj šéf trnavského UFO klubu Miroslav Karlík. Prajem vám dobrý večer. Aj ja prajem. Pán Karlík, tak čo vy v tom vašom klube vlastne skúmate? Skúmame a evidujeme proste záhadné hlásenia a pozorovania z celého, dneska z celého Slovenska, nakoľko UFO klub sa stal centrom pre registráciu, evidenciu rôznych záhad a hlavne teda pozorovaní neznámych objektov na Slovensku. Vy sám v UFO veríte? Samozrejme. Videli ste niekedy Samozrejme. UFO? Povedzte nám niečo o tom, nejaký prípad. Už počas vojenskej služby tu nedaleko Bratislavy som zažil niekoľko pozorovaných objektov, ktoré sa vymýkali bežným dopravným prostriedkom a boli schopné manévrovať takým spôsobom, že aj keby som bol ten najzaostalejší technik, by som musel pochopiť, že objekt, ktorý ide veľkou rýchlosťou, sa zastaví a v zápäti zmení smer svojho letu do pravého uhlu, čo vlastne ruší všetky naše známe fyzikálne zákony. Takýchto pozorovaní mám za svojho života 8, ktoré som vyhodnotil, že patria do kategórie UFO. Nechcem hneď tvrdiť, že som videl lety nejakých Marťanov, Venušanov a podobných, ale určite to boli objekty, ktoré by som povedal, že neboli vyhotovené našimi technológiami tu známymi na Zemi. Môžete nám povedať, čo to UFO vlastne znamená, tá skratka? Mnohí možno, ani ja sama neviem, že čo to vlastne to UFO znamená. No UFO vlastne, to je z anglického neidentifikovateľné lietajúce objekty. Sa jedná o objekt, ktorý vlastne nemožno zaradiť bežné poznané objekty, ktoré sa pohybujú buď v atmosfére, mimo atmosféru, i po prípade na Zemi. A vlastne používa sa aj druhý názov NLO, to znamená neznáme lietajúce objekty, ktorý je skorej, by som povedal, pre tie východné krajiny v Rusku, v Ukrajine a zase používaný v Poľsku výraz NLO, takže keby sa niekto stretol s výrazom NLO, vlastne znamená UFO. Vy ste hovorili o tom, že ste videli UFO. Ste sa aj stretli z tej posádky? Nie, také stretnutie nemám. Ako si potom máme predstavovať tých UFónov? Ako vyzerajú tí mimozemšťania? No, mimozemšťanov si môžem ja osobne predstavovať podľa nákresov, ktoré zhotovili tí, ktorí tieto bytosti videli. A ja vychádzam z toho, že prakticky, keby to boli obyvatelia iných planét, by sa mohli podobať nám do určitej miery. Nakoľko vychádzam z toho, že ten spoločný vznik vesmíru, medzi ktoré patrí aj naša Zem, asi dala rovnaké podmienky pre vytvorenie inteligentných bytostí na ktorej planete. Ale nemôžem to potvrdiť osobným poznaním, lebo som niečo takého nezažil a ja tvrdím, že čo človek nezažije na sebe, tomu neverí. Ďakujem pekne, poprosím potles, pretože teraz privítame hostia. Je to vedecký pracovník Astronomického ústavu Slovenskej akadémie vied a dlhoročný bádateľ v tejto oblasti. Prichádza doktor Igor Kapišinský. Pekný večer. Dobrý večer. Pán doktor, tak povedzte mi, dajú sa lietajúce taniere racionálne vysvetliť? UFO sa dá vysvetliť racionálne. Vy ste tam troška ten preklad, pán Karlík, troška ako domotali z tej angličtiny, pretože to nie sú neidentifikovateľné, ale neidentifikované. Pardon. Takže toto je veľký mýl. To znamená, že
z času na čas alebo dočasne môže byť neidentifikovaný ten objekt, potom ho priradíme k niečomu, čo a prirodzene ho vysvetlíme. 98,9% takýchto prípadov, to hovorím teraz tú štatistiku z kontrolnej komisie, tak sa tieto veci vysvetlili. Čiže to je na túto otázku. A ďalšie, čo som tu tak počul za kulisy, len my sa s pánom Karlíkom samozrejme dobre poznáme z takých bojových konfrontácií a proste... Nestrašte nás. No nie, tu bitka nebude, ja proti nemu nemám šancu, ale taká ešte malá nezrovnalosť, že pána Karlíka strašne udivuje niekedy, že niečo zmení pohyb, napríklad svetelný bod, že zmení pohyb na oblohe o 90 stupňov alebo niektoré iné veci. Tak to by som chcel ako povedať ako astronóm s 35-ročnou praxou. Vy už teraz tiež študujete astronómiu, tak sa dozviete niečo o retrográdnom pohybe. Čiže aj planéty z toho, že Zem obieha okolo Slnka, niekedy, keď sa pozeráme trebárs na Mars, na vnútorné planéty, tak môžu proste svoj pohyb zastaviť a vraciať sa späť. Čiže o 180 stupňov pôjdu späť. A iné veci. Nech sa páči. Pán doktor, ja s vami súhlasím. Ja som v tom prvom preklade použil tých 1,2%, čo sa nepodarilo identifikovať. Takže... No a čo sa týka toho... Tie urobia kluby UFO potom? Áno. A tie, čo sa týka toho pohybu, ono by to všetko by som bral, len keby ten objekt potom v zápäti nezmizol. A objavil sa niekde inde o niekoľko uhlov. No ja nechcem ísť do podrobností, samozrejme, že to sú staré veci, že buď to boli meteorologické balóny, alebo iné veci, lietadlá, špionážne družice a ostatné iné veci, ale vy sám viete, koľko prichádza do úvahy tých prirodzených vysvetlení. Takže veľmi správne pán Karlík povedal na tú vašu veľmi takú zapeklitú otázku, že jak je to s tými UFO, a on hovorí, že verí. Čiže, aby sme to položili do správnej polohy celú túto debatu, tak si myslím, že ide o náboženstvo. A náboženstvo nepatrí v tom zmysle tvrdých reálnych vied do vedy. To znamená, že my nemôžeme podať o existencii Boha dôkaz ani pre, ani proti. Ale tým nechcem rušiť túto diskuziu, pretože sú tam veci, ktoré sa dajú overiť. Vy veríte v existenciu mimozemských civilizácií? Ja takto, mne to je jedno. Mne to je jedno, či existuje. Ja som absolútne otvorený. To odpadá aj ten argument, že som a priori proti a jak som prudký a jak som neviem čo. No, prudký som, ale tým ja len to chcem povedať. A pán Karlík to veľmi dobre vie, že ak by sa objavili mimozemské civilizácie, a pozor, to je už vyššia forma života, rozumného života vo vesmíre. Teraz nebudeme hovoriť, či slnečná sústava, galaxia alebo metagalaxia. Nie. Teraz len všeobecne, ak by existovali, tak to sú rozumné bytosti a tieto bytosti, keby sa potvrdilo, že existujú, tak je to niečo výnimočné. Zmenila by sa filozofia, zmenila by sa vôbec naše postavenie vo vesmíre, zmenila by sa teológia, zmenili by sa prírodné vedy. Všetko to je úžasný zásah. A pretože to je výnimočná vec, požadujeme aj výnimočné dôkazy. Pán doktora, čo by vás teda presvedčilo? Aký dôkaz by ste museli mať v rukách, aby ste uverili, že niečo tam v tej... Vy ste spomínali galaxie, metagalaxie a rôzne také iné mne nepredstaviteľné veci? No, to to je vlastne vesmír. To je vesmír a teraz to tu nebudeme preberať, na to času nie je. Ale ak by sa objavila, a teraz pozor, len stopa života, nejaký marker, že existuje život, a len tu, na našom záhumienku. Dobre, aká stopa? Čo by to muselo byť? Napríklad organické zlúčeniny, ale už také, ktoré by vytvárali to, čo je živé. A tam je problém aj so definovaním, čo je živé. Ale už keby sme mali nejaký mikroorganizmus, ktorý by nepochádzal zo Zeme, už to by bola jedna stopa, že áno, existuje život aj mimo Zeme. A teraz ale by som chcel jednu vec upozorniť, a to je veľmi dôležitá. Medzi týmto organizmom a tým, čo sa bavíme o lietajúcich tanieroch, o ufónoch a iné, prídu tu ešte ľudia, ktorí budú tvrdiť ešte väčšie nezmysly, tak keď si vezmeme tú evolúciu od toho mikroorganizmu, ja to poviem obrazne, od toho červíčka, až po niečo, čo reflektuje seba, to znamená, racionálne uvažuje, to znamená, že je to niečo ako racionálna bytosť,
nemusí nám byť podobná, ale nejaký, to, čo hovoríme v tých filmoch E.T., nejaká extraterestriál, to znamená mimozemšťania. Tam je ešte milióny evolučných krokov, ktoré nemôžeme preskočiť. Ja verím, že je možnosť aj taká. Som slobodný človek, som vedecký pracovník a potrebujem na to dôkaz, aký potrebujeme na obyčajné, praobyčajné veci. Či keď ten pohár hodím dole, že páda áno, páda Pán dole, Karlík, to znamená, vy že... ste mali nejaký dôkaz, alebo teda len to, že ste videli nejaký neidentifikovaný predmet? Ja myslím takto, že pán doktor to zobral zo svojho vedeckého pohľadu, ale ja si myslím, že vlastne vôbec, že vznikla tá myšlienka, že život vo vesmíre má svoj určitý podklad niekde v tom vyššom našom dianí, že vôbec o tom rozmýšľame a pre mňa dôkazom je, že verím ľuďom, ktorí rozprávajú nezištne o svojich pozorovaniach, zážitkoch. Pre mňa je dôkazom to, čo som videl a na základe svojich schopností a skúseností som schopný identifikovať a myslím si, že veľa ľudí, myslím podstatná časť národa na tejto zemi vie identifikovať lietadlo, helikoptéru, balón a odlíšiť ho vlastne od toho objektu, ktorý absolútne sa vymýka týmto technickým. Ja viem, že vám to nejde. Pán Karlík, tu je len to nedorozumenie, ktoré neustále vy veríte ľuďom. Prosím vás, jak môžete veriť ľuďom, keď 40% obyvateľov Zeme podlieha ten spánkovej paranoji alebo spánkovej paralýze sa to volá odborne v psychológii a psychiatrii. A to je to, že vlastne vy spíte a nespíte, máte bdelý stav a neviete ho identifikovať. V psychológii sa to nazýva tá paralýza spánková. Neviete odlišiť skutočnosť od sna. Takže vy si myslíte, že pán Karlík napríklad nevie rozlišiť, že je v takom stave? On vie presne a veľmi dobre a rafinovane to podáva, že proste verí, ale ja ho jeho konkrétne nepodozrievam z podvodu. A viem, čo jeho klub ako má v zámere robiť. Proste tie záhady, ktoré sa zdajú, že sú záhady, proste riešiť, ale pripúšťa práve to, čo je úplne posledné, tá najnepravdepodobnejšia hypotéza, že to šoférujú nejakí mimozemšťania, že tam lietajú na letajúcich tanierách, osvetľujú nás a iné, ja som to povedal tak surovo, že nezmysly. On tie nezmysly netvrdí, ale zaobali to do všeličoho takého podozrenia, že by to mohli byť. No áno, mohli by byť, ale nie sú. Nemáme jediný dôkaz artefaktu, že by nás navštevovali v minulosti, alebo niečo tie sprostosti s prepáčením, čo píše Deniken. To sú presne tie veci, ktoré sa prenášajú v literatúre už stovky rokov. To nemá nič spoločného s Verné okami. Verné bol rozumný človek. Ale toto sú, by som povedal, hlúposti, kde jeden nezmysel podporuje druhé. Pán doktor, veľmi pekne vám zatiaľ ďakujem. Poprosím ešte pána Karlíka o vyjadrenie. Ja si myslím, že ako Verne písal v tom svojom období svojej knihy, takisto ľudia neverili, že budú niekedy možno ponorky. Presne. To znamená, to sa deje v súčasnej, v našej zahalogickej činnosti. Takisto Henrichovi Schliemannovi neverili, že Ilias a Odysea je pravdivá, že nájde Troju a našiel ho. A boli to práve... A podal dôkaz. Boli to práve obyčajní ľudia. Prepáčte, teraz poviem niečo, čo sa ma nebude páčiť, že ktorí vždy posunuli trošičku to poznanie cez to tvrdé. Či už to bol Thomas Alva Edison, alebo to boli, ja neviem, vždy to boli ľudia, ktorí neišli na to možno tak komplikované, možno úplne hlúpo, ale prišli k poznaniu. Možno by som bol rád takým hlupákom, aby som vám ten dôkaz podal. Toto nič nenamietam. Ja viem a z histórie vedy poznám strašne veľa príkladov, kde vlastne amatér neuznaný a by som povedal, taký outsider vedecký, posunul vedu dopredu. Ale to nemiešajte s týmto. Ty vaše pavědecké významy, co tady vnucujete lidem už desítky let, 99% obyvatelstva nezajímají. Jenom 1%. Rozumíte tomu? A viete, že na tom je postavená civilizácia a vôbec kvalita života na vede. A nie na vašich pseudonáboženských názoroch. Teraz privítame ďalšieho hostia, je to muž, ktorý tvrdí, že s mimozemšťanmi veľmi často komunikuje. Prichádza pán inžinier Ivo Benda. Pán Benda, dobrý večer, prajem. Dobrý.
Tak povedzte mi, prosím vás pekne, tá komunikácia s tými mimozemšťanmi ako prebieha? Komunikace s anděli světla, čili z nebe, obyvateli, probíhá jednoduchým způsobem, a to přes střed hrudi, to znamená duchovní srdce. To znamená, nepotřebujete k tomu žádné vědce, žádné radioteleskopy, žádné hromady různých přístrojů, kterým se ti anděle smějí a považují za šrot, ale používá se srdce, duchovní střed hrudi u každého člověka. Samozřejmě záleží, jak dalece ten člověk to srdce má otevřené. To je základ té komunikace. Vy tvrdíte, že nad nami, nad našou zemou je veľké množstvo kozmických lodí, alebo teda korábov, môžeme to tak nazvať, a že tí ľudia nám chcú, teda tí mimozemšťania nám chcú pomôcť. Akým spôsobom? Já mluvím o andělích světla z nebe. Jsou to bytosti láskyplné a milující, které nás mají rádi a udržují vlastně celou tu živou sféru planety Země při životě. Kdyby to nedělali, tak už 50 let lidé žijí pod zemí. Ano. Kromě těchto andělů světla existují ještě negativní mimozemšťané, takzvaných spekel, a ti zase dělají všechny druhy zel, které tady vlastně vidíme. To jsou naše informace od nich. Ano. S nimi se spojuje tady 100 000 lidí v České a Slovenské republice, na celé planetě zhruba 100 milionů lidí. Nepotřebují k tomu spojování žádnou organizaci, žádné vědecké důkazy nebo nějaké vědecké organizace a vlastně mají sami kontakty s nimi, že jsou i na lodích. Já sám jsem také střídavě každou noc na lodích. Pán Benda, ďakujem veľmi pekne. Teraz privítame ďalšieho hostia, poprosím vás potlesk. Mojím ďalším hosťom je prezident klubu Hyperion, doktor Ľubomír Valenčík. Dobrý večer. Pán doktor, čo je predmetom činnosti vášho klubu? Klub Hyperion momentálne sa zaoberá predovšetkým, by som to nazval, popularácia vedia a vzdelenia pútavými formami. Dávame si rôzne otázky a otázka, či existuje život a inteligencia mimo planéty Zem, je jedna z mnohých otázok, ktorý si kladie každý človek, tak je to aj často otázkou stretnutia činnosti klubu Hyperion. Máte na to aj odpoveď vo vašom klube? Akú odpoveď očakávate? V podstate, či existujú alebo neexistujú? Ja to beriem ako mieru pravdepodobnosti. Existujú s určitou pravdepodobnosťou. O tom by sa dalo veľmi dlho a veľmi, by som povedal, fundovanejšie rozprávať ako to, čo som tu doteraz počul. Či existuje vôbec život, inteligencia. Ale to, čo tu povedal pán Benda, to by som nazval už trošku divokejšie. Taký nezmysel, ako to tu pán Benda povedal, si vie vytvoriť každý priemerný, inteligentný človek a možno na lepšej úrovni a zaujímavejšie, zábavnejšie. Skrátka, bavme sa o niečom normálnom, ale nie o takýchto, by som povedal, zaujímavých rozprávočkách nejakej osobnosti, ktorá sa chce nejakým spôsobom zvýrazniť, prezentovať, trepať 2 na 3, nič iné. Skrátka... Pán Benda, máme teda podľa slov pána doktora brať tieto vaše informácie ako rozprávočku? Já bych chtěl informovat všechny lidi, že ne všem lidem se informace o bytostech ve vesmíru, ne všem lidem se líbí. Naše informace jsou takové, že, jak jsem řekl, kromě těch andělů ze světla, jsou tady negativní entity z podzemí temných světů, které dálkově ovládají vlnami na dálku většinu tohoto světa na 90% jako loutkovou scénu. Co to znamená, ako ich ovládajú? To znamená pomocí vln, podobně jako máte mobily a vlny, tak podobné vlny, ale mnohem jemnější, které projdou i zemí, z antén na měsíci a z těch temných světů, ovládají většinu lidstva na 90%. Tím pádem takto ovládané loutky se nemůžou jednoduše spojovat s těmi anděli světla, to je jeden z cílů toho ovládání. To je odpověď. Nech sa páči, zoberte si mikrofón. Máte mikrofón, nech sa páči. Chcel by som sa opýtať pána Bendu, o čom tak zvyknete komunikovať? Alebo sú iba niektorí ľudia vyvolení, aby mohli s nimi komunikovať, alebo mne sa nikto sa ma neozval, ešte sa neopýtal sa ma nič. Ako by som mohol ja s nimi nadviazať kontakt, trebárs? On sa pýta na jazyk. Otevřít duchovní srdce a můžete se spojovat. Ano, každý člověk se sám zvolí, není to tak, jak říkáte vy, že by někdo z vesmíru je vybíral.
ale andělé jsou připraveni s kýmkoliv komunikovat. Záleží, jestli člověk sám si to zvolí a vybere a chce se s nimi povídat a spolupracovat, protože oni jsou láskyplné bytosti a oni s nikým nemanipulují a nevnucují se. Čiže to znamená, že napríklad aj teraz v tejto miestnosti môže byť, že je tu nejaký ten Aštan Šeran, alebo nejaký... Astrálne telo má, áno. V mentálních tělech tady jsou a jsou na lodích nad námi. Tady je 100 000 lodí kolem planety Země, mateřských velkých lodí a jich tady kolem Země 250 milionů a říkal jsem, že mají s náma spoustu práce. Ano, spoustu práce, aby tady udrželi tenhle život, jak ho tady vidíte a znáte, v téhle podobě, aby to nebyl Matrix, prostě, vis Matrix. Tak akým spôsobom si môžeme komunikovať s tými Otevřenou srdeční bytostiami. čakrou. Ano, já tady mám obraz čakrami, áno? srdce duchovního. Ja nepoviem o tom, že pán Benda má všelijaké obrázky, krásne pomalované a tak ďalej. Prosím vás pekne. Toto je, Ano, takovéto duchovní srdce. Pardon. Dobre. No, některým lidem je se to duchovné nelíbí, srdce, aby ste vedeli. upozorňuju, a Prosím samozřejmě vás to pekne, budou rušit. Na takejto úrovni môžeme tu komunikovať a počúvať toto tu kedykoľvek. Áno, koľkokoľvek, skrátka ničomu nedvojdeme. O čo tu ide? Ja som si myslel, že tu je téma, áno, či existuje mimozemská civilizácia, či existuje život vo vesmíre a tak ďalej. Áno, na to existuje. pardon, na to vám ja Existuje. odpoviem, áno, ale neodpoviem, ale takto. Ja vám Dovoľte, aby som odpovídam, povedal že svoj existuje. názor. Mňa vás názor napríklad vôbec nezaujíma v tomto prípade. No ale áno? my sme tady Čiže všichni spoločne. o živote vo vesmíre, áno, Takže existuje. o živote inteligentnom by bol dôkaz. Alebo samotný mimozemšťan, ale nie vy. Vy tak nevyzeráte celkom. Alebo zbytok nejakej vysokotechnologickej hmoty, nejakého kúska lietovceho tanieru, skrátka niečo, čo sa tu dá analyzovať, že to je vzor nevytvorená pozemskou technológiou. Alebo jednoznačne preukázaný nejaký umelý signál typu projekty SETI, Ty vaše ktoré sa bludy se uskutočnili. nedají Pardon. poslouchat, ano? Abyste věděl. Nechci divotí otvorený názor. Život by preukázali zložité spektra, dáme tu molekula, aj to je veľmi ošemetná záležitosť, alebo preukázané zbytky nejakých skamenelí, že ozaj sú to zbytky skamenelí života, ktorý nepochádza zo Zeme. A tak ďalej. Toto sú dôkazy. Pán doktor Akékoľvek Benda, iné To nie sú veci žiadne dôkazy. nazývať ako dôkazy, prezentovať to, podsúvať to ľuďom, manipulovať, vyslovene ľudí týmto tu predvádzať. Vy to děláte. dobre, prepáčte, pani, ja vás preruším. Chcem sa opýtať pána doktora Kapišinského, ktorý sa už dávnejšie hlásil o slovo. Pán doktor, vy si myslíte, že šírenie niektorých posolstiev, ako napríklad nám to prezentuje pán Benda, je pre človeka alebo pre ľud nebezpečné? Nie. Pán Benda je mladý a To si vymýšlíte. ste o 14 rokov mladší ako ja. Ja vás pozorujem strašne On dlho môže v mať Prahe. tisíce rokov, pán doktor, to sa možno milíte. Darmo sa Nemusíte- vozíte v tých nemusíte se zaměřovat UFO na a lidi. píšete, že My rýchlosť předáváme v lidem lietajúcom tanieri je informace, dvakrát... že jsou tady. Čo to Kontakt je rozprávate? dávno O čom navázán. rozprávate? Kde máte jeden A jediný nie jedné dôkaz, skupině lidí ale se to indiciu? nelíbí. Ano? No tak, Jedné skupině se to nelíbí. Teraz dala mne Jsou slovo to pani ti, moderátorka. kteří jsou ovládání z temných tak- světů. Už jsem to řekl a zopakuji doktor- to. Pán doktor, A je to nepříjemná informace. samozrejme, že dáme vám dopovedať, čo ste chceli, To takže nech sa nemá páči. zmysel. Prosím vás. Ja myslel, že... Pretože o pánovi Bendovi vieme strašne veľa. To je v Prahe, v Holešoviciach, čo ste vystrajali teraz a tak ďalej. Oni vstúpili do nejakého kozmického spoločenstva galaxií a civilizácií, To lžete. kde je 200. Nelžem, to ste vy Lžete. napísali. A teraz mi dajte troška dohovoriť. A ja som si myslel, že príde sem a nerozviniete hlúposti do úplnej otvorenosti. A pozrite sa, tu tie kresby a Vy tak ďalej. A říkáte mňa hlúposti. mrzí jednu vec. Ešte mi nechajte dohovoriť. Vy nejste vědec, ale Pán to doktor Nechajte Benda, dohovoriť poprosím pána vás, keby ste doktora. nechali Ja som dohovoriť pána pavedec, doktora, nech sa pavedec. páči. To je zaujímavé, to je výborné. Že to vypoviete, to je rozkošná. teraz... Pán doktor, to je teraz poprosila som vás, Ticho buďte. naposledy. Ticho Prosím buďte, vás, buďte. nechajte pána doktora Veľmi radi na to, dohovoriť. aby ste mi Nebojte skákali se. do reči teraz. Ty vaše pavědecké významy, Jaké? co tady vnucujete lidem Jaké? už desítky Jaké let, například? 99% obyvatelstva nezajímají. Jenom 1%. Rozumíte Ale, tomu? a viete, že na tom je 99% postavená civilizácia a vôbec obyvatelstva kvalita života tyhle na ty vede. pavědecké názory A nie na nezajímají. vašich pseudonáboženských názoroch. A to ma uráža, že napríklad na Slovensku pán Benda si dovolí okrem tých bludov a nezmyslov, to poviem teraz už otvorene, lebo som myslel, že to troška zaretušuje, okrem tých bludov, nezmyslov, hovoriť ešte aj abnormálne veci z hľadiska teologického. A to sa za všetkých kresťanov Slovenska tu prihováram, že takéto veci sú totálne nebezpečné.
Totálne nebezpečné. Anděle světla áno, to je... jsou totálně nebezpeční pro Dobre, vás. teraz Slyšeli poprosíme jste aj publikum názory. Poprosím mikrofón, možno sem Vôbec nemám zmysel, hovoril som, že to sklzne do toho. Ja som myslel, že... Jsou Nech sa totálně páči. nebezpeční. Chcela by som vedieť, na ktorú stranu sa vy prikláňate. Zatiaľ rozhodne ku doktorovi Kapišinskému. Čím vás presvedčil? Svojím skepticizmom voči takýmto teóriám, ale to je len môj názor, subjektívny. Poprosím ešte niekoho, nech sa tuto možno aj... Teda keď nevieme, že čo hľadáme, ako to môžeme identifikovať? My vieme, čo hľadáme. Vieme, čo hľadáme. Máme tu jedinú vzorku života na základe uhlíkovej bázy. A podľa toho, aj keď by sme si fantáziu pustili, vieme, že na uhlíkovej báze môže existovať niečo podobné. To, čo som pánu Karlíkovi povedal. Ale podráža mu nohy práve pán Benda, pretože dáva ho do úplne sektárskej roviny a jeho. A neviem, prečo je za tým stolíkom, pretože tu by mal byť tretí stolík nejaký pre ezoterikov a hermetizmu. A ešte malú vetu, nebude to príliš odborné, ale všetky sondy, ktoré sa robia sa na základe biologických a iných experimentov, že čo by sme asi mali hľadať, ako vyzerá ten život na tej našej báze a je tam ešte tolerancia pre tú fantáziu, že čo by mohlo sa identifikovať treba na Marse alebo v našej slnečnej sústave. Takže všetky sondy Viking mali veľmi dômyselné prístroje na to identifikovať tzv. Markery života. To sú tie stopy, aby sme našli aspoň jednu baktériu. Nenašli sme ju, ale našli sme čakry v svojom srdci, s ktorými môžeme komunikovať s vyspelými civilizáciami. Pán doktor, A to je paveda podľa. Ja by som, Hledaj bakterie, přátelé. ja by som k tomu povedal, vrátim sa, nechcem sa, niektoré veci mňa takým spôsobom neoslovili, ja som to povedal aj pánu Bendovi. To som sa chcela Skorej práve by opýtať, som či vás povedal, oslovila jeho hľadaj filozofia. Ja skorej riešenie záhad tých, ktoré sú není vyriešené, sú popísané. Netvrdím, že mám patent na rozum, že ich viem ja vyriešiť. Snažím sa komunikovať s inštitúciami, ktoré majú na to prostriedky a nadviazať kontakty. Ale to, čo som povedal, že som presvedčený o živote vo vesmíre, inom inteligentnom, ako je náš, vychádza to zo svojho môjho poznania. Pán doktor to síce nazval vierou, ale neviem, či... Zatiaľ je to viera. No, ja to beriem tak, že každý máme nejakú vnútornú vieru. Možno, že nádej. Neviem, či viera... Ešte by som chcel pánu doktorovi Valenčíkovi povedať, čo sa týka tých nálezov, rôznych fosílií, je veľa nálezov a nechcem tu prezentovať konkrétne veci, ktoré sa vymýkajú tým bežným nálezom fosílií z minulosti. Sú tu obrovské kostry nájdené na mnohých miestach života. Boli nájdené artefakty iné, ktoré nespadajú do geologických období. Vieme, že je tu kopu nálezov, ktoré sa v dobe, dajme tomu, paleolitu nemohli objaviť kladivo železné. Je tu veci, ktoré nevieme vysvetliť. To znamená, sú tu. Pán Kapišinský, nech sa Teraz páči. máme, by som povedal, taký No zoširoka pohľad. Ja sa pýtam, ale kto ich doniesol sem, tí nástroje? Ale tie o čom svedčia? Že ich doniesli sem mimozemšťania? Nie, ja sa Bendovi? pýtam, kto? Nie mimozemšťania. Ja nehovorím o tomto. No. Ja sa pýtam, kto? Lebo Aby tak nám sme to veci zhavarovali v tej vysvetlili. téme, rozumiete ma? Tak sme zhavarovali v tej téme tými čakrami a tým všetkým, Myslím, že že- nechcem tu ďalej, proste mňa to totálne znechutilo a bola by akási polemika napríklad s pánom ale hovorím, nedá sa, pretože pán Benda to zhodil úplne do súterénu. Dobre, takže si uzrejmime, že dnešná téma znie UFO a mimozemšťania. Pán Karlík, vy ste autorom prvého dokumentárneho filmu o kruhoch v obili. Takže porozprávajme sa teraz trošku o kruhoch v obili. Čo tým vlastne mimozemšťania, teda ak to urobili oni, čo tým sledovali? Nikdy som netvrdil, že to urobili mimozemšťania. Upozorňujem, vychádzal som z poznatkov anglických kolegov, tých kruhologov pána Collinsa a podobné, kolegov z Čiech, ktorí takisto netvrdia, že to robia mimozemšťania, lebo o tom dôkaz nemáme. Boli zmanipulované nejaké nahrávky, kde sa pohybujú nejaké svetelné body, ale vieme, že pri dnešnej technike nie je problém robiť takýto, sme tak múdri, sme už aj my. A chcem jedno povedať, že tie kruhy sú niečo nezvyklého, je to záhada. Ja viem, že okolo 300 kruhov bývalo v Anglicku, okolo Stonehenge a Westbury. Z toho bývalo 30 až 40% podvodov. Naučili sme sa rozlišovať tieto kruhy, keď nie je nič na 100% a na 100% ani veda nepracuje, takže nám odpustia páni vedci, že
Ja si použijem tento výraz, že 100% nie som presvedčený, že sú pravé, ale sú to tak fantastické tvary, tak veľké plochy, tak presnosť uloženia, že mi to proste niečo irituje vo mne, že to vyrobilo niečo nad naše možnosti. To tu stále opakujem. Robil som výstavu v Slovenskom národnom múzeu v Bratislave, kde som uviedol v tých 8 bodoch až na samom konci a je to činnosť mimozemských civilizácií. Všade ho píšem všetky reálne veci, ktoré sme brali do úvahy. Ani jednej sme sa nepriklonili, ale je tu niekoľko možností. A čo sa vôbec týka tých kruhov, robili sa rozbory obilných zrn. Jednoznačne sa potvrdilo, že tieto obilné zrná prešli nejakým procesom ožiarenia. No. Pán doktor, poprosím vás, pán Valenčík, vy sa tiež zaoberáte... To je skutočný vedecký dôkaz, Ak dovolíte, mám teraz otázku na pána Valenčíka. Vy sa tiež zaoberáte vo vašom klube záhadami, takže ako by ste to vy vedeli objasniť, tie kruhy v obili? Jeden taký kruh, alebo viacero, to som sa aj ja vyskúšal a veľmi pekné. Veľmi pekné. Nerobil som to v obili, sa priznám. Mohol som ti ho prísť kontrolovať, bol to by som ti povedal, že je tvoj. Počkaj chvíľku. Som si vyskúšal, nie v obili, lebo moje sedlácké telo bránilo, aby som ničil obilie, ale v tráve. Ide to krásne, hlavne po daždi. Ďalej, ty hovoríš, že to bolo ožiarené. Prosím ťa pekne, mení mi serióznu organizáciu, agentúru a tak ďalej, ktorá dáva toto tu, nejaké hodnomárne potvrdenie tohto a čím. Pretože ufologovia sa odvolávajú nejaké si autority, že čo si bolo ožiarné, čo si bolo preskúmané, nafilmované a tak ďalej, ale zdroje sú extrémne nedôveryhodné. Hlavne, keď človek ide ďalej, áno. Ja viem, že ty mi nedáš aj meno, aj priezvisko, aj inštitút a tak ďalej. Áno, ale keď ideš do tej inštitúcie, tak ti to vyvrátia, nepotvrdia ti to. A tam je doklad, tam je to napísané, tam je nafilmovaný priamo rozhovor s autentickými osobami, ktorí tu rozbor robili. Môžem predložiť. V každom prípade do Londýna či do Anglicka sa predajú zájazdy, už dopredu vedia, že tí... Nie, tam ja nechodím. Ufóni, mimozemšťania, tie kruhy urobia, už to majú akože s agentúrou cestovnou podpísané, áno. Ja mám teraz otázočku na pána doktora Bendu. Pán Benda, vy veríte napríklad aj takýmto kruhom v obili? Veríte tomu? Samozřejmě. Máme informace, že tyto kruhy v obilí dělají jak pozitivní mimozemšťané, tak negativní mimozemšťané, tak planeta Země, tak padělatelé na planetě Zemi, aby vydělali peníze. Čili tyto 4 zdroje jsou autoři těchto kruhů v obilí. Pán Kadlík, ja som čítala na internete, že, neviem, myslím, že ste to povedali vy, že predsa len každý ten padelek, alebo teda sfalšovaný materiál musí mať svoj originál. Čiže to znamená, si to mám vysvetliť tak, že ten niekde originál z toho kruhu v obili existuje niekde? Ja som povedal, nie v takejto, je to trošku vytrhnuté z toho kontextu, ja som povedal, že falzifikovať sa dajú len originály. To znamená, falzifikácia obrazov, peňazí, sôch je možná len preto, že existuje originál. Falzifikácia kruhov je jednoznačná. U nás v Trnave, nakoľko ja tam pôsobím, vychádza to v miestnom časopise, urobili nám 3 falšované kruhy. Samozrejme, súhlasím, ale boli kruhy, do ktorých som mal možnosť vstúpiť. Možno som videl všetky na Slovensku, o ktorých to nemôžno povedať. Ale ešte by som chcel jeden vedecký dôkaz pánom kolegom, alebo oponentom, prepáčte, ale kolegom poviem radšej. Vedecký, hej? Vedecký, aj na zamyslenie. Vedecký. Môžem, páni? Áno. Tak, kruhy, ktoré sme skúmali, ktoré boli vytvorené na šikomom svahu, vykazovali spojené časti kružnice predĺženie. Každý jeden. Tie, ktoré boli vyrobené na rovinách, túto anomáliu nemali. Ja si to vysvetľujem, pán doktor, jak jeden, jak druhý, že je to premed na šikmú plochu. Vysvetľujem si to špatné, alebo... Všetky podklady, ktoré na túto indíciu boli, sú tak spochybnené, že to už verí iba pán Benda. Takže to je asi môj názor na to. Pán Benda. Doktori, aby ste pána Bendu nepoužívali za nejaké kritérium. On by mě rád umlčel, že áno. Bavme sa tak, ako že sa bavíme... Nemôžeme, lebo Rádi by mňa umlčeli, že? budeme mať Máme teraz otázku z publika, nech sa páči. Ešte vás veľmi nerád prerušujem, ale pánovi Bendovi máte krásne obrázky, ktoré nám stále predvádzate a ukazujete. A okrem pána Klausa, tie ostatné bytostičky, ako ste k ním prišli? Ma zaujímalo, sú to tí vaši mimozemšťania, alebo... Co se týče pana Klause a pana Šustra, vašeho bývalého prezidenta, tak s oběma bylo jednáno o možnosti setkání s vesmírnými lidmi na letištích. To sú kapacity. A vy do toho neskáčte. Takže ty informace jsou vážné
a není to žádné sci-fi. Divák to je mal můj len na mysli argument. tú postavičku asi Hlavne 100 by ma rokov. zaujímali tie postavičky, ktoré ste nám ukazovali. Neviem, odkiaľ sú... Tak to o nich mluvit nebudete, to vám odpovím já. Žádné postavičky. Tak mi vysvetlite, aby som neurážal Vaši... vaši... pletete s nějakým filmem, rozumíte? Tak poprosím o vysvetlenie, Postavičko. ak by ste mohli, pán Benda. Alebo A nemáte čo chcete, prosím vás, vysvetľovať? Ale no prosím práve vás, to, pekne, aby veď mi to pán Benda jeho vysvetlil. fantasmagorické kresby o ničom. Čo tam treba vysvetľovať? Hen tam vidím hrnce plechové, aké si otlčené, odfotené a tak ďalej. Čo k tomu, jaké vysvetlenia chcete? Chceli by sme vedieť, Len to, že ako toto načmáral, nič iné. toto je skutočná ich podoba, alebo ako ste prišli k týmto... Už jsem tady pověděl, Ano. že 100 000 lidí v České a Slovenské republice se s nimi setkává a komunikuje. Opakuji to podruhé. Áno. A spousta lidí vlastně ví, jak ti vesmírní lidé vypadají a jací jsou. To znamená, že to jsou krásné, láskyplné, milující bytosti. No, ja by som sa chcela opýtať pánov doktorov na telepatiu, že čo hovoria na telepatiu. Či sa to dá z vedeckého hľadiska vysvetliť? Nie, to do vedy nepatrí, my nevieme povedať k tomu ani áno, ani nie. To nemá verifikovateľnú bázu. My nemáme sa čoho chytiť, proste telepatia je mimozmyslové vnímanie alebo mimozmyslové komunikovanie. To vie len pán Benda. Nie je hypotéza, ktorá by sa dala vyvrátiť alebo poprieť. Teda vyvrátiť alebo potvrdiť. Ale nevyvrácate, že telepatia nie je. Ja To vám- nie, Áno, nevyvraciame. My sa k tomu nemôžeme vyjadriť ako vedeckí pracovníci. Existujú odborné psychologické a psychiatrické časopisy, ktoré ukazujú, ako je to, čo vy potom nazývate to komunikácia alebo telepatia. A veľmi zaujímavé je, že to prichádza zo západu, kde 60 až 70%, už si nepamätám presne tie percentá, som práve uvádzal teraz podľa Gallupovho výskumu, aké obrovské percento ľudí tomu verí. Ale to je to, ako keby sa pán Karlík, alebo teraz pán Benda to povedal, neviem, opýtali na to, oni sa pýtajú Schustera a toho, hovorím, môžete sa opýtať aj nášho domovníka. No. Úplne kľudne. Oni sú tak kompetentní na tieto otázky odpovedať. Vážený, Ja k tomu len dodám. Poprvé, čo sa týka tej telepatie, áno, dáte si 2 rúmy, zadívate sa na hviezdičku a čokoľvek vás napadne, máte príjem mimozemskej civilizácie od nich telefotograficky. A to je každý nápad niečo iné, to je v poriadku, však máme tých civilizácií mnoho, tak každý sa na niečo iné pozerá, áno. Takže má inú teleprogramu. O tom toto telepatia je. Čo sa týka pána Schustera, klub Hyperion udeluje cenu, volá sa to Veľká zázračná šarlatánska zlatá pusa. Cenu udelujeme všetkým, ktorí za peniaze daňových poplatníkov sa významnou mierou zaslúžili o rozvoj pavedy a hlúposti a pán bývalý prezident túto cenu dostal od nás. takže, vážený, dobre, pán prezident dostal takúto cenu. Vy odo mňa dostávate poslednú možnosť na vyjadrenie sa k dnešnej problematike, ktorá znela UFO a mimozemšťania, takže ja to zoberiem takto. Pán Benda, poprosím vás jednu myšlienku k danej téme. Chtěl bych říci, že zesměšňováním jiných lidí se k ničemu ti lidé nedostanou. To je důležitá informace pro tady tyhle, Ďakujem ale pekne. i pro některé z vás. Pán doktor Valenčík, nech sa páči. Pátranie po živote a inteligencii vo vesmíre je vážna vec a malo by sa k nej pristupovať s plnou vážnosťou a serióznosťou a nie v rámci cirkusových predstavení. Pán Karlík. Ja by som to povedal takto, že znie to ako neskutočné a nemožné veci. Chcem povedať jedno, že v súčasnej, aspoň podľa môjho názoru, opäť ohlasujem, by nemali vedci používať slovo nemožné a že to neexistuje, lebo nevieme, čo všetko existuje a čo je všetko možné. Vesmír sme nepreskúmali celý, to hovorím kvôli pánu doktorovi, môže nás všeličo stretnúť. A ešte jednu otázku, čo sa stane potom, keď sa niečo z toho, čo som hoci ja len povedal, potvrdí? Čo potom nastane? Dobre, pán Lelík, ďakujem veľmi pekne, pán Karlík, nech sa páči záverečné slovo. A ešte jedna vec, tuto bolo z publika veľmi dobre spomenuté, to kritické a skeptické myslenie, to nám chýba. A kolega povedal, že my sme sa tu chystali na nejakú aspoň polovážnu debatu. Ináč toto, keď troška poprestrihujete s niečím nejakými proste obrázkami a týmto všetkým, výborne môže ísť do silvestrovského programu. Kvôli niekomu.
Takže Takže amen. 40 minút vypršalo, naša relácia sa chýli ku koncu. Ja len chcem poďakovať všetkým hosťom, samozrejme aj vám, že ste si našli čas, že ste prišli. Táto debata, zdá sa, je naozaj otvorená a ja dúfam, že možno sa ešte stretneme pri takejto plodnej debate, lebo zazneli tu závažné pre aj proti. Takže vám veľmi pekne ďakujem a vám, milí diváci, samozrejme tiež a teším sa opäť o týždeň. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem. Ďakujem vám veľmi pekne. Aj vám veľmi pekne ďakujem. Máte pocit, že sa nepovedalo vôbec? Vianoce sú stres alebo pokoj? Milujem dávať darčeky, milujem dostávať darčeky. Pohoda, kľud, ticho, váriť sa milo. Zrazu sú všetci takí celí hotoví. Minulý rok som na Vianoce ani doma nebola. Sú Vianoce, tak sa nehádajme. Milujem alebo nenávidím Vianoce. Pre a proti. Vo štvrtok večer na Jednotke.